Ahojte. Pozeráte sa na tri modely čižiem od výrobcu Lemigo. Máme tu Arctic Thermo Plus Grenlander a nový model Yukon. Teraz neviem, či 812 alebo 813, ale môžeme si to hneď teraz overiť. Je to 813. Všetky tri majú spoločný materiál, z ktorého sú vyrobené. To znamená, všetky sú z EVA materiálu, ktorý je naozaj extrémne ľahký. Veľmi ťažko sa to popisuje, pretože to je ako pierko. Takýto pár obuvi Grenlander modelu váži asi nejakých 750 gramov, 42 veľkosti, ak si dobre spomínam. Je to naozaj na takúto vysokú obu doslova pierko. Poďme teda sa venovať trošku aj tomu materiálu ako takému. Je to samozrejme odliatok, výlisok. Ten materiál má perfektnú izoláciu do minus 30 sú Grenlander a Yukon. Tieto sú dokonca do minus 50, sú spevnené alebo teda oteplené ešte lepšou vložkou, ktorá je z originál ovčej vlny a potiahnutá takouto fóliou. Koniec koncov my tuto máme náhradné, tak vám ich môže Jakub zatiaľ ukázať. Čiže toto sú vložky, ktoré sú súčasťou Arctic Thermo Plus. Obu, ako som už teda naznačil, je veľmi ľahká. Čo je dôležité pre tento materiál EVA, čo je vlastne skrátka etylen vinyl acetát, je skutočnosť, že zachovávajú si tú flexibilitu, tie čižmy a vlastne netvrdne podĺžva, čo je naozaj nebezpečné, keby vám to stvrdlo pri, ja neviem, minus 20 stupňoch, keď začne tvrdnúť guma, šmíka sa v tom. Toto sa pri týchto materiáloch len tak ľahko nestane, sú veľmi odolné a stále. Čiže ďalšia výhoda. No a ja tu mám ešte vložky, alebo teda náhradné vložky do Grenlander čižiem, ktoré vidíte tu. Už pekne naložené, samozrejme všetky čižmy sa predávajú súčasne aj s vložkami. Toto sú len náhradné, ktoré vám teraz ukazujem, aby ste mali predstavu, že čo v nich je. No a ďalší model, ktorý pekne vidíte, že je o niečo nižší od týchto dvoch, ak potrebujete niečo takéto. My koniec koncov tieto Yukony používame pri foteniach, sú to také naše obľúbené, taká naša príležitostná obľúbená obu. Každému je asi jasné, že ani jedna z týchto topánok nie je vhodná, povedzme, na nejakú turistiku. Je to zo série poľovníctvo od výrobcu Lemigo. Nemusí to byť samozrejme len určené pre na poľovačky a podobne, ale bavíme sa o obuvi, ktorá je vysoká, nepremokavá, teplá, no a na nejaké príležitostné použitie, samozrejme aj na celodenné používanie. Tedy treba myslieť možno na nejaké náhradné vložky. Takáto skvelá obuv z EVA materiálu. Nech sa páči.